Zoopsychológovia varujú. Niektoré z najbežnejších vecí, ktoré robíte každý deň, môžu vášmu mačaciemu miláčikovi nenápadne spôsobovať bolesť. A najznepokojujúcejšie je to, že väčšina týchto návykov vyzerá úplne neškodne. Možno si ani neuvedomujete, že robíte niečo zle. Ak ich však budete robiť znova a znova, a robí to takmer každý majiteľ, môžete postupne zničiť dôveru svojho kocúra alebo mačky, poškodiť jeho zdravie a pripraviť ho o pocit bezpečia dokonca aj vo vlastnom domove. Tu je 7 každodenných vecí, ktoré môžu vášmu chlpatému priateľovi škodiť oveľa viac, než si myslíte. Prvá. Krik a tvrdé tresty. Stalo sa vám niekedy, že vaša mačka zhodila niečo zo stola a vy ste okamžite hlasno vyslovili jej meno? Takmer každý majiteľ to aspoň raz urobil. Ale pozrime sa na to, čo sa v tej chvíli deje v mačacom mozgu. Mačky nechápu príčinu a následok tak, ako ich chápeme my. Výskum publikovaný v roku 2021 v časopise Journal of Veterinary Behavior ukázal, že mačky, na ktoré majitelia často kričia, prežívajú chronický stres. Takéto zvieratá majú častejšie problémy so správaním, agresiu, vyhýbanie sa mačacej toalete alebo úplné ignorovanie majiteľa. A najdôležitejšie je toto. Mačka sa z toho nepoučí. Nepomyslí si, toto nesmiem robiť. Zapamätá si niečo iné. Tento človek je nepredvídateľný. Pri ňom nie som v bezpečí. Pre mačku je hlasný hlas signál hrozby. A časom tento signál pomaly ničí váš vzťah. Druhá. Nedostatok skutočného lovu. Kedy vaša mačka naposledy naozaj niečo prenasledovala? A nie. Sledovanie muchy na strope sa neráta. Domáce mačky sú predátori. Ich mozog je evolučne nastavený na určitý cyklus. Spozorovať korisť, priblížiť sa, prenasledovať, chytiť. Podľa údajov z Journal of Feline Medicine and Surgery dlhodobý nedostatok aktívnej hry vedie k vážnym problémom. Obezite, nutkavému olizovaniu srsti a dokonca aj k príznakom depresie. Ak vaša mačka prespí takmer celý deň a zdá sa vám lenivá, nejde o lenivosť. Je to psychické vyčerpanie. Niekedy stačí 10 až 15 minút aktívnej hry denne, napríklad s hračkou na udici a mačka znovu ožije. Tretie. Strava iba zo suchého krmiva. Predstavte si, že jedlo, ktoré jete každý deň, pomaly vysušuje vaše telo. Presne to sa môže diať mačkám. Ich predkovia pochádzajú z púštnych oblastí, preto sú zvyknuté získavať väčšinu tekutín priamo z koristi. Ich prirodzený inštinkt piť vodu z misky je preto pomerne slabý. Problém je v tom, že suché krmivo obsahuje len približne 10% vlhkosti. Podľa údajov Americkej veterinárnej lekárskej asociácie mačky, ktoré sa živia výlučne suchým krmivom, často žijú v stave miernej, ale neustálej dehydratácie. Postupne to výrazne zaťažuje obličky a môže to byť jeden z hlavných dôvodov zlyhania obličiek. Aj jednoduché riešenie, pridávať mokré krmivo aspoň niekoľkokrát týždenne, môže výrazne pomôcť zdraviu obličiek. 4. Nesprávne dotyky hladkáte svoju mačku a zrazu vás nečakane uhryzne. Poznáte to? Mnohí ľudia hladkajú mačky rovnakým spôsobom ako psi. Dlhými ťahmi po chrbte, dotýkajú sa brucha alebo škrabu pri chvoste. Lenže nervový systém mačiek funguje trochu inak. Ich senzorické receptory sa môžu v priebehu sekundy zmeniť z potešenia na podráždenie. Výskum univerzity v Lincolne ukázal, že mačky sa cítia najpohodlnejšie, keď ich hladkáme po lícach, pod bradou, pri základe uší. Dotyky na bruchu však často vyvolávajú silnú stresovú reakciu. Keď vám mačka ukáže brucho, prejavuje tým úplnú dôveru, ale nie je to pozvanie na hladkanie. Najlepšie je hladkať bezpečné miesta a prestať hneď, ako si všimnete, že sa chvost začne trhať alebo nervózne pohybovať. 5. Mačacia toaleta na nevhodnom mieste. Kde má vaša mačka svoju toaletu? Za pračkou? V tmavej komore? Alebo pod schodmi? Pre človeka sa zdá logické takéto veci schovať niekam bokom. Ale pre mačku to môže znamenať, že jej toaletu ste umiestnili na najnepokojnejšie miesto v dome. Mačky sú zároveň predátori aj potenciálna korisť. Keď idú na toaletu, sú najzraniteľnejšie. Preto potrebujú dobrý výhľad na okolie a možnosť rýchlo uniknúť. Výskum publikovaný v Applied Animal Behavior Science ukazuje, že zlé umiestnenie toalety je jedným z hlavných dôvodov, prečo mačky začnú chodiť mimo nej. Nerobia to zo vzdoru, jednoducho sa necítia bezpečne. 6. Laserové ukazovátko bez úlovku. Laserová bodka vyzerá ako ideálna hračka pre mačku. Ale táto hra má skrytý problém. Lov mačky by mal vždy skončiť výsledkom. Mačka potrebuje cítiť korisť pod svojimi labkami. Ak sa stále naháňa za červenou bodkou, ktorú nikdy nemôže chytiť, postupne sa v nej hromadí silná frustrácia. Časom sa môže stať nervóznou. Niektoré mačky potom začnú posadnuto loviť tiene, odlesky alebo svetlo na stenách. Ak používate laser, vždy ukončíte hru tak, že mačka chytí skutočnú hračku. Tým sa lov uzavrie. 7. Dlhá každodenná samota existuje rozšírený mýtus. Mačkám je jedno, či ste doma alebo nie. Nie je to pravda.
Výskum z roku 2020 publikovaný v Current Biology ukázal, že mačky si vytvárajú silné emocionálne puto so svojimi majiteľmi. Takmer také silné ako psi so svojimi majiteľmi alebo deti s rodičmi. Ak mačka zostáva sama 10 až 12 hodín denne, môže prežívať silnú samotu. Má to však jednu zvláštnosť. Mačky trpia potichu, nekňučia za dverami a nevolajú o pomoc. Jednoducho sa uzatvoria do seba. Preto keď prídete domov, neprejdite okolo svojej mačky bez povšimnutia. Niekedy stačí len 5 minút skutočnej pozornosti, hra, pohľadenie alebo pokojný kontakt. Pretože pre vašu mačku ste celý jej svet. Napíšte do komentárov, ktorá z týchto 7 vecí vás prekvapila najviac. A ako vás vaša mačka zvyčajne víta, keď sa vrátite domov. A nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála, ak sa chcete naučiť naozaj rozumieť svojmu chlpatému priateľovi.